Ja som veľmi rád, začal som sa lepšie cítiť v poslednej dobe a myslím, že to aj trošku vidno na tom mlade, že tá istota tam je, aj tá rozohrávka. A i napriek tomu, že nemám veľa striel, čiže pre brankára veľmi ťažké, tak sa dokážem udržať v koncentrácii 60 minút. Čiže to je veľmi dobré. K tomu trošičku toho šťastíčka, ako bolo dneska tá tyčka a je z toho nula, ale tie 3-0 boli kolektívny výkon a ja chlapcom ďakujem samozrejme a budem sa snažiť im dávať tú istotu zozadu aj naďalej. Ich brankár chytal výborne, ja si myslím, že celý zápas sme mali veľkú prevahu, veľa šancí, ale... Áno, bieli chlapci na nás robia v lajne, ale hovorím, brankár chytal dobre, nemohli sme to zlomiť a chvála Bohu, že padli nám tam 2 góly v tretej tretine a ja si myslím, že dopredu neboli moc nebezpeční, mali možno 1-2 šance, ale to je taký ten zápas, no, čakali a nakonec sme sa dočkali. Brňáci, oni hráli takový malý box, takže my jsme měli těžký ten předbrákový prostor vlastně a ani jsme tolik nechodili do brány, takže jejich golman všechny střely viděl a vyrážel. No. Takovýhle zápasy jsou důležitější víc, než když vyhráme 7-2, protože to jsou takový zápasy už do play-off a ty nás připravují na to, aby jsme se připravili na takový těžký zápasy. Ja veľmi by som chcel, aby sme hrali dobrý hokej ďalej, pripravovali sa tam na to play-off s poctivým hokejom, pretože play-off bude iná liga, bude to iný hokej, bude to iné tlaky a pomaličky sa na to pripraviť a poviem to tak ako je, ja by som strašne chcel pokoriť ten rekord Pardubic, pretože keď si ja budem čítať za 15 rokov, alebo za 10 rokov, ak to nikto neprekoná, že Liberec v sezóne v tej spravili rekord extraligy, tak si rád spomeniem, že ja som tam bol a som súčasťou toho rekordu. Čiže prvý krok pre mňa je, že by sme pokorili tú hranicu 111 bodov a potom samozrejme všetci vieme, aký je ten druhý krok. Ten prvý nie je až tak dôležitý, ale ja by som bol veľmi rád, keby sa to podarilo.